Čaute ľudia, vítam z nového videjka dneska. Ideme hrať Bladeball a sme tu s Denisom. Čaute ľudia. A môžeme ísť na to. Budeme hrať Bladeball budeme hrať, lebo Denisovi sa to asi dá seka. A asi tak to bude, že a môžeme ísť na to. Môžeme ísť spectatovať Denisa. Ukáž. Ja už nehrám. Ty už si toto? Ty už si vypadol? Hej. OK. No, takže si dáme. Kto tu krásne? Shift lock. Ukážeme, kde je Denis. Máš pri trénovaní, ja viem. Asi nie. Ale ja si idem zrobiť toto krásne često. Oooo! To čo mi padlo? OMG. OMG. Taký zelený meč. Tak toto je najlepší meč. To je veľmi dobré. Hej, máš pravdu. Ty vole. Máš aký meč? To čo je? OK. Obrovitánsky, čo? Hej. Nie! O nie! Môžeme ťa spectatovať. Bum. Bum. No teraz. Je to na teba. Poď. Vidíte, jak Denis hraje? Má úplne gigantický meč. To si s takým pínka. Výborne. OK. Bum. Wow. Ty vole! To vypadá. Vypadol. Tak. OK. Ja už môžeme čakať. Kde je Denis? Denis! Trénujem. Jaj. OK. Boom. Že standoff a taký Vasge hit. 250 vyhral. Klasiky, vyberieme mapu. Tuto dáme. Tuto mapu. Yes! Máme tu mapu, ktorú sme presne chceli. Čiže veľmi dobré. Však. OK. Dúfam, že vyhráme. Ty vole, to ide rýchlo. Nie. Teraz je to na mňa. Moja šanca. To žiadna hráčka není. Dali sme eliminated. Ty umrel? Áno. Chudáci. A tu Ježiš. A ja chcem vedieť. To vystrihneme. Nie, nevystrihneme. Nebojte sa. To bolo krásne. Bum. No a Denis už sú len 4. Hej, podľa mňa vyhrám aj ja. Na ďalšie kolo. OK. Máme to tu. A Denis skončil. OK ľudia, pre toto videjko to bolo asi všetko a čaute.